Moja prvá jazda v mojom novom aute, Lamborghini Urus, je to za 16 rokov, ktorý podnikám. Prvé auto, ktoré je na 300 000 a možno veľa ľudí si povie, že to musím kradnúť, aby človek si mohol kúpiť takéto auto, ale nie je to tak. Je to tvrdá drina, je to makanie, je to veľa odriekania, ale vďaka nášmu systému a systému, ktorú naša spoločnosť má, ľudia dosahujú tieto výkony a mne sa to podarilo vďaka tomu systému za 16 rokov. A ti to dáva význam a teraz takto na začiatku roka bilancuješ, zvažuješ, čo ďalej, ako ísť a čo robiť.